Len nedávno našli českí reportéri Slováka, ktorý pôsobí v konflikte na Ukrajine. 19-ročný rodák z Michaloviec si hovorí Alex a na frontovej línii strávil jediný deň. Po útoku Rusov na budovu, kde má jeho jednotka zázemie, to už nezvládol. Ja som tak, tady taky přišel, že budem bojovat, ale nakonec som zistil, že to není pro mě. Povolenie na službu v cudzej armáde nemá, ani si ho nepýtal. Vrátiť sa neplánuje, na Ukrajine vraj pôsobí ďalej ako zdravotník. Snažili sme sa s ním spojiť cez profily na viacerých sociálnych sieťach, no bez reakcie.